V tomto podcaste sociálnej poisťovne o elektronickej PN budete počuť. Princípom elektronizácie je tok údajov od odosielateľa, čiže lekára, k adresátom, čo je sociálna poisťovňa, poistenec alebo zamestnávateľ. Jediným zdrojom týchto údajov o EPN je práve oprávnený lekár. Takže preto nemôže sociálna poisťovňa si len tak pre svoje potreby meniť tieto údaje. Mali sme také prípady, že, a to samozrejme je nám jasné, že to je preklep, ale ten systém to jednoducho nevie spracovať, že práce schopný od apríla 4203. Takže takéto PN-ky nie sú spracovateľné a už žiaľ je ich nutné stornovať a vystaviť náhradné. A ak ani dodávateľ informačného systému po preskúmaní chybovej hlášky nevie vyriešiť tento problém, následne sa obráti na Národné centrum zdravotníckych informácií, ktoré by mal v súčinnosti s vašim dodávateľom informačného systému tento problém už doriešiť. Vítajte pri počúvaní podcastu sociálnej poisťovne. Toto vydanie je špeciálne a je určené pre lekárov. Prinášame vám praktické rady a skúsenosti, ktoré sme nazbierali za prvý rok fungovania elektronickej práceneschopnosti známej ako EPN. Tento podcast je audioverziou informácií, ktoré si môžete prehľadne prečítať a vrátiť sa k nim aj na webe sociálnej poisťovne. Skratkou sa tam dostanete tak, že kliknete na link v popise tejto epizódy. Moje meno je Martin Kontúr a toto je môj dnešný host zo sociálnej poisťovne. Pri mikrofóne vítam pána Milana Kuča, vedúceho oddelenia právnej agendy a metodiky sociálnej poisťovne. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme teda lekárom za sociálnu poisťovňu pomáhať a najmä pri odpovediach na tie najčastejšie otázky, ktoré môžu vzniknúť pri vystavovaní elektronických PN. No a začneme samotným uznávaním elektronických PN-iek, teda kedy sa začína, či je možné vystaviť EPN-ku spätne, kedy je možné vystaviť storno. Poďme dať taký úvodný balík týchto informácií. Práceneschopnosť sa začína dňom, kedy lekár zistil chorobu, ktorá vyžaduje uznanie dočasnej pracovnej neschopnosti. V prípade, že pracovná zmena zamestnanca už je odpracovaná, tak začína nasledujúcim pracovným dňom. Dočasnú pracovnú neschopnosť je v zmysle zákona možné uznať aj spätne. Najčastejšie spravidla to bývajú 3 dni spätne, najviac 3 dni spätne, ak podľa lekárskeho nálezu zubno-lekárskej pohotovosti alebo ambulantnej pohotovostnej služby, respektíve ústavnej pohotovostnej služby, máme o tom potvrdenie. V tomto prípade lekár môže teda vystaviť PN-ku spätne. Pri uznaní práceneschopnosti lekár určí podľa charakteru choroby aj dátum predpokladaného skončenia tejto PN-ky. Tento je spravidla zhodný s dátumom nasledujúcej kontroly. V prípade, že sa lekár pomýri pri začiatku práceneschopnosti s určením tohto dátumu, tak tento problém je možné riešiť len stornom nesprávne vystavenej EPN-ky a vystavením novej EPN so správnym dátumom vzniku práceneschopnosti. Ako je to s poistnými vzťahmi pri elektronickej PN? Tu sa zmenila logika oproti papierovým PN. Poďme to ozrejmiť. V porovnaní s papierovými tlačivami ošetrujúci lekár už nemusí od svojho pacienta zisťovať, aké zárobkové činnosti vykonáva. Touto informáciou disponuje jeho ambulantný, respektíve nemocničný softvér, ktorý tieto údaje získava priamo z databázy sociálnej poisťovne. Takže lekár jednak má túto povinnosť už odboranú a tu chcem ešte upozorniť na tiež dosť podstatnú zmenu. Lekár už nevyznačuje, čo ten pacient, z ktorého poistného vzťahu je uznaný, ale vyznačuje, respektíve odznačuje, z ktorých zárobkových činností môže naďalej vykonávať túto pracovnú činnosť. To je tá zmena logiky, ktorú ste spomínali, tá najdôležitejšia. Tu chcem ešte upozorniť, že keď už raz lekár vylúči nejaké poistné vzťahy v tej práceneschopnosti, tak v priebehu tejto PN-ky už ich nemožno meniť. To znamená, že tie, čo sú zahrnuté, už nie je možné počas trvania vylúčiť. A ak ošetrujúci lekár skonštatoval, že pacient môže, respektíve nemôže vykonávať niektorú zo zárobkových činností, toto info už opraviť počas PN-ky nemôže. Ktoré dôvody elektronické PN-ky je možné vyznačiť? Tak tie dôvody sú choroba, úraz, pracovný úraz, choroba z povolania, respektíve karanténne opatrenia alebo izolácia. Tu chcem ešte upozorniť, od 20. marca 2023 sa zmenil postup pri uznávaní práceneschopnosti z dôvodu ochorenia COVID-19.
nakoľko sa zrušila vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, ktorá nariaďovala v prípade tohto ochorenia, respektíve podozrenia na ochorenie karanténu alebo izoláciu, tak aj práceneschopnosť uznaná z dôvodu tohto ochorenia už sa nepovažuje za práceneschopnosť z dôvodu karantény, respektíve izolácie, ale práceneschopnosť z dôvodu bežného ochorenia, bežnej choroby. Čiže už lekár nie je oprávnený vyznačovať pri tejto diagnóze karanténu, izoláciu, ale bežnú chorobu. Ako dlho elektronická PN trvá? Poďme to zadefinovať. Ak na vyšetrení vykonanom v najneskôr deň určený ako deň predpokladaného skončenia práceneschopnosti, ošetrujúci lekár na základe zhodnotenia zdravotného stavu pacienta zistí, že PNK ďalej trvá, tak určí nový dátum predpokladaného skončenia PNK. To znamená, že keď pri začiatku PNK sa stanoví nejaký dátum predpokladaného skončenia, to už nie je pre toho lekára samozrejme záväzné, ten dátum sa môže ešte meniť. Len dôležité je, aby túto kontrolu vykonal najneskôr v deň uvedený ako deň pracovnej schopnosti. Neskôr si ešte povieme, prečo je to veľmi dôležité. Takže pokiaľ zistí, že tá práceneschopnosť má ďalej trvať, tak určí nový dátum predpokladaného skončenia a tým pádom vlastne potvrdí ďalšie trvanie práceneschopnosti. Počas tejto kontroly samozrejme môže zmeniť aj diagnózu a takisto aj dôvod EPN, čo sú dve položky, ktoré majú aj vlastný dátum platnosti. Takže tam môže variovať aj určenie dátumu zmeny týchto dvoch položiek. Ktorými spôsobmi je možné elektronickú PN ukončiť? V prípade, že najneskôr deň určený ako deň predpokladaného skončenia EPN-ky, ošetrujúci lekár na základe zhodnotenia zdravotného stavu pacienta rozhodne o jej ukončení, tak túto PN-ku ukončí ku dňu, v ktorom bolo vykonané vyšetrenie. To znamená, že keď ju ukončí napríklad dnešným dňom, tak práce schopný je pacient zajtrajším nasledujúcim dňom. Tu ešte dodám, že opravu dátumu práce schopný na EPN-ke zapísanej do e-zdravie už nie je možné meniť. Vyriešili sme ukončenie PN, ako je to s pokračovaním elektronickej PN-ky? Ak sa po skončení práceneschopnosti zdravotný stav pacienta zhorší, príslušný lekár vystaví novú PN-ku. Ak sú splnené podmienky, ktoré teraz poviem, tak sa vlastne tá nová PN-ka považuje za pokračovanie tej predchádzajúcej. Tie podmienky sú, že táto nová PN-ka sa začína dňom nasledujúcim po dni, ktorý je uvedený ako deň ukončenia predchádzajúcej práceneschopnosti. Vtedy teda ide o pokračovanie tej predchádzajúcej. Tu je zmena v porovnaní s tou právnou úpravou, podľa ktorej sa uplatňovali klasické tlačivá, že informáciu, že ide o pokračovanie práceneschopnosti, nie je potrebné osobitne zaznamenávať do poznámky, pretože táto sa už automaticky zaeviduje v systéme sociálnej poisťovne ako pokračovanie. Elektronická PN-ka vystavená pri ústavnej starostlivosti. Ako je to v tomto prípade? Poďme to pomenovať. Takže dočasnú pracovnú neschopnosť počas hospitalizácie uznáva a potvrdzuje lekár určený poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Spravidla to je teda počas prijímania toho pacienta, ale môžu sa vyskytnúť situácie, kedy tá nemocnica určí, že tú práceneschopnosť bude potvrdzovať lekár z tohto zdravotníckeho zariadenia v ambulancii. V tomto prípade, aby dokázala sociálna poisťovňa identifikovať, že ide stále o tú hospitalizáciu, aj keď to bol lekár ambulancie, je potrebné do poznámky uviesť pre sociálnu poisťovňu, teda, že ide o ústavnú starostlivosť, aby boli splnené podmienky zo zákona. Jednou z častých otázok pri elektronickej PN a pri jej vystavovaní je zmena ošetrujúceho lekára práve počas EPN. Je možné toto vykonať v systéme? Áno, samozrejme. Tá najčastejšia zmena je práve, keď po hospitalizácii následuje už potom zdravotná starostlivosť poskytovaná ambulantne, to znamená, že PNK je vystavená v zdravotníckom zariadení ústavnej starostlivosti a potom sa zmení ošetrujúci lekár tým, že už je potom tej starostlivosti napríklad všeobecného lekára, tak e-zdravie umožňuje každému ošetrujúcemu lekárovi si do ambulantného systému stiahnuť EPN-ku, ktorá bola uznaná v nemocnici a ďalej ju aktualizovať, to znamená, že potvrdzovať pokračovanie alebo ju aj na záver ukončiť. Je potrebné, aby som si ako lekár postrážil administratívu spojenú s úhradou zdravotných výkonov za vystavenie elektronickej PN-ky? Tuto tiež zákon priniesol zmenu a síce v porovnaní s tými papierovými tlačivami už lekár nie je povinný vykazovať zdravotné výkony sociálnej poisťovni a sociálna poisťovňa každú EPN-ku, ktorá bola použitá na účely výkonu sociálneho poistenia, automaticky uhradza poskytovateľovi zdravotnej starostlivosti. V tomto prípade uznáva v zmysle cenového opatrenia nie je len uznanie tejto práce neschopnosti, ale aj ten úkon ukončenia PN-ky.
Všetci sme ľudia a všetci sa občas pomýlime, ako je to v prípade chybne vystavenej EPN-ky. Ktoré rozličné situácie môžu v tomto prípade nastať? Opäť najdôležitejšie pravidlo v zmysle paragrafu 12a odsek 3 zákona o zdravotnej starostlivosti: chybne vystavený elektronický záznam o dočasnej PN-ke je príslušný lekár povinný bezodkladne stornovať. Najčastejšie prípady. Stáva sa, že táto EPN-ka alebo práceneschopnosť je vystavená nesprávnemu pacientovi. V tomto prípade je potrebné bezodkladne vykonať storno a vystaviť novú EPN-ku. V prípade, že sa na túto skutočnosť príde neskôr alebo príliš neskoro na to, aby bola lege artis uznaná nová PN-ka tomu pacientovi, ktorému mala byť, tak sa to dá len klasickým papierovým tlačivom potvrdenia o dočasnej pracovnej neschopnosti. Žiaľ, v tomto prípade už nejde to urobiť novou EPN-kou. Ďalšou takou chybou, ktorá sa stáva, je nesprávny dátum uznania práce neschopnosti vzniku. V tomto prípade je taktiež potrebné túto PN-ku stornovať a vystaviť náhradnú EPN-ku, prípadne náhradné papierové klasické 5-dielne tlačivo potvrdenie o dočasnej pracovnej neschopnosti. V prípade, ak bola EPN-ka vystavená s nesprávnym dátumom PSOD, tak tu máme dve možnosti. Ak bola EPN-ka ukončená omylom skorším dátumom, ako je reálny koniec PN-ky, v tomto prípade je možné vytvoriť ďalšiu EPN, tzv. Pokračujúcu, ktorej dátum PN-OD ale musí byť zhodný s dátumom PSOD z prvej skôr ukončenej. Tieto dve EPN-ky sú pre sociálnu poisťovňu aj zamestnávateľa jednou súvislou EPN-kou. To je to, čo sme si rozprávali pri pokračovaní PN-ky. No a tá druhá možnosť, že ak bola EPN-ka ukončená omylom neskorším dátumom, ako je správny dátum, respektíve omylom aj ďaleko do budúcnosti, aktuálne jediným možným riešením žiaľ je storno EPN-ky a vystavenie náhradného papierového 5-dielneho tlačiva, ktoré všetci dobre poznáme. V téme elektronickej PN už za moment pokračujeme. V tejto chvíli vám chcem aj za všetkých kolegov naprieč Slovenskom poďakovať za váš záujem o problematiku sociálneho poistenia. Rozumieme, že to nie sú jednoduché témy a snažíme sa to spracovať tak jednoducho a do ľudskej podoby, ako je to len možné. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám páčik a prípadne prezdieľajte tento podcast pre tých, ktorým sa tieto informácie tiež zídu. Ďakujeme. Máme za sebou rok s elektronickými PN-kami. Ktoré najčastejšie chyby pri ich vystavovaní v sociálnej poisťovni evidujeme? Také bežné chyby, ktoré sa stávajú, je nesprávny dôvod vzniku. Ako sme si povedali, dôvod vzniku je tá choroba, úraz, pracovný úraz, choroba z povolania, v prípade karanténna izolácia, ale ak tam systém ponúkne aj nejakú inú hodnotu, nám neznámu, tak to systém sociálnej poisťovne, ktoré je potom tá EPN-ka doručená, nevie spracovať. Čiže každý takýto prípad bude musieť byť následne prešetrený u ošetrujúceho lekára prostredníctvom posudkového lekára a vlastne celý tento proces vybavovania nám iba naťahuje. Ďalšou chybou je, že lekári niekedy nedajú správny kód diagnózy podľa MKH. Ako príklad, namiesto správnej diagnózy uvedia iba XXXXX, čo taktiež nevieme spracovať a je to dôležité aj na účely spracovania zdravotníckej štatistiky, ktorú proste nevieme potom s touto PN-kou ďalej pohnúť. Ďalej to máme uvádzanie dátumu PN-OD zhodný s dátumom PS-OD. To znamená, že uznal som práceneschopnosť týmto dňom a zároveň týmto dňom ju aj ukončujem. Čo je samozrejme logický nezmysel a ani tieto prípady samozrejme sociálna poisťovňa nevie po doručení ze zdravia spracovať. Ďalšou chybou je, a to súvisí práve s tými poistnými vzťahmi, o ktorých sme si hovorili, vylúčenie všetkých poistných vzťahov. Tu sme upozorňovali, že sa nám mení logika toho spracovania, že už nevyznačujeme poistné vzťahy, na ktoré je práce neschopný pacient, ale odznačujeme, na ktoré môže vykonávať tú činnosť. A pokiaľ si to lekár nejako neuvedomí a vyznačí v domnení, že vyznačil všetky poistné vzťahy, na ktoré je práce neschopnosti, tak on vlastne odznačí všetky a vychádza nám z toho, a takto je spracované v našom systéme, že práce neschopnosť bola uznaná, ale zo všetkých vzťahov tú činnosť môže vykonávať, čo je taktiež logický nezmysel, takže to musíme potom ďalej došetrovať. Ďalším prípadom môže byť uvádzanie nesprávneho dôvodu elektronickej práce neschopnosti, že sa namiesto choroby napríklad vydá úraz a tak ďalej. Tieto prípady taktiež je potrebné následne prešetrovať posudkovým lekárom sociálnej poisťovne u ošetrujúceho lekára a potom zabezpečiť nápravu. Ďalej tu máme ukončenie práce neschopnosti ďaleko do budúcnosti. Mali sme také prípady, že, a to samozrejme je nám jasné, že to je preklep, ale ten systém to jednoducho nevie spracovať, že práce schopný od apríla 4203. Takže
takže takéto PN-ky nie sú spracovateľné a už žiaľ je ich nutné stornovať a vystaviť náhradné tlačivo do potvrdenia o dočasnej pracovnej neschopnosti. Lebo ako sme spomenuli, nesprávne vystavený dátum práceschopný nie je možné opraviť v systéme. Ďalej je to taktiež aj uznanie PN-ky ďaleko do budúcnosti, napríklad 2 mesiace pred plánovaným kúpeľným pobytom uzná lekár PN-ku. Pokiaľ to takto urobí, tak takto vystavená EPN už neumožní zadať prípadne ďalšiu kratšiu PN-ku, ktorá by jej mohla teoreticky predchádzať. A nie je to ani v súlade so zákonom. Čiže keď sa mne ako lekárovi stane jedna z týchto chýb, ako mám postupovať tak, aby následne všetko už prebehlo v poriadku a tieto informácie do sociálnej poisťovne v úvodzovkách natiekli korektne? Čiže ako sme spomenuli, okrem samozrejme toho univerzálneho riešenia storno EPN-ky a nápravu stavu, v prípade technických problémov so zápisom tejto EPN-ky alebo technických problémov s jej stornom do e-zdravia je vždy potrebné kontaktovať najprv svojho dodávateľa informačného systému, či už ambulantného alebo nemocničného. Národné centrum zdravotníckych informácií k takýmto prípadom vypracovalo aj stručný postup, ako uvedené riešiť, tak ja sa ho pokúsim nejako pretlmočiť. Teda v prvom rade sa lekár musí pokúsiť vykonať ukončenie storno alebo inú aktualizáciu daného záznamu v e-zdraví. Pokiaľ tento úkon nie je možný, nastane problém, ktorý teda nevie riešiť poskytovateľ zdravotnej starostlivosti ako lekár, tak potom kontaktuje svojho dodávateľa informačného systému a problém riešia spoločne. A ak ani dodávateľ informačného systému po preskúmaní chybovej hlášky nevie vyriešiť tento problém, následne sa obráti na Národné centrum zdravotníckych informácií, ktoré by mal v súčinnosti s vašim dodávateľom informačného systému tento problém už doriešiť. Sme v záverečnej časti nášho rozhovoru. Poďme sa pozrieť na tie často kladené otázky, s ktorými sa stretávame v sociálnej poisťovni najčastejšie. A teda začneme, kto môže v súčasnosti vystavovať EPN. V súčasnosti, a tento právny stav bude trvať až do 31. decembra 2023, potom sa bude opäť aspoň podľa súčasného nastavenia meniť legislatíva, môže práceneschopnosť uznávať všeobecný lekár, tým sa má na mysli aj detský dorastový lekár. Ďalej je to ambulantný gynekológ a lekár zdravotníckeho zariadenia ústavnej starostlivosti, ktorého určí ten poskytovateľ ústavnej zdravotnej starostlivosti. To znamená, že v prípade hospitalizácie môže PN-ku uznať aj teoreticky neatestovaný lekár, pokiaľ ho určí táto nemocnica. Čo v prípade lekárov, ktorí poskytujú ambulantnú zdravotnú starostlivosť, nie je možné. Tamto musí byť lekár so špecializáciou v príslušnom špecializačnom odbore. To znamená, že všeobecný lekár, detský alebo teda gynekológ. Čo mám ako lekár urobiť, ak mi expiroval, respektíve uplynul dátum predpokladaného skončenia EPN, lebo pacient sa napríklad na plánovanú kontrolu nedostavil a už nie je možné EPN-ku predložiť, respektíve ukončiť? No, ak už to teda nie je možné v systéme, tak jediným správnym riešením je storno EPN-ky a vystavenie náhradnej papierovej práce neschopnosti. To je to 5-dielne tlačivo. Čo mám urobiť, ak pacient počas PN zomrel, ale o jeho úmrtí som sa dozvedel neskoro na zrealizovanie storna a vystavenie náhradnej papierovej práce neschopnosti? To znamená, že už opäť nie je možné vykonať žiaden záznam v e-zdraví, lebo už jednoducho nám to ten čas, tá možnosť uplynula. Je potrebné len kontaktovať posudkového lekára a oznámiť mu dátum úmrtia, ktorý je považovaný pre nás za sociálnu poisťovňu aj za deň skončenia dočasnej pracovnej neschopnosti. Prečo je dôležité vždy stornovať EPN-ku, ktorú nie je možné ďalej predĺžovať, respektíve ukončiť, respektíve iným spôsobom na nej zmeniť potrebné údaje? V prípade, že lekár nevykoná toto storno, tak tá EPN je v jeho systéme aj v e-zdraví stále evidovaná ako prebiehajúca, neukončená a nie je možné do budúcna uznať inú práceneschopnosť alebo inak toho pacienta riešiť v tomto smere. Takže preto jediným správnym riešením v týchto prípadoch je storno EPN-ky a potom vystavenie nejakého náhradného papierového tlačiva. Aký dôvod práce neschopnosti vybrať, ak ide o PN-ku v prípade sprevádzania maloletého dieťaťa v ústavnej starostlivosti? Zákon o zdravotnej starostlivosti nám umožňuje, aby práce neschopnosť bola uznaná neštandardne aj sprievodcovi, teda dospelej osobe, ktorá sprevádza maloleté dieťa počas hospitalizácie. Tam logicky asi nevie lekár vyznačiť správne, že aký je dôvod, pretože ten sprievodca nie je ani chorý, ani po úraze, ani nemá karanténu, ani chorobu z povolania, tam je to dieťatko choré. Takže zvolili sme taký postup, aby sa dalo aj z tejto situácie nejako vymotať, že v prípade sprievodcu dieťaťa počas hospitalizácie
vhodné použiť dôvod, ktorý sa odvíja od zdravotného stavu tej sprevádzanej osoby, čiže toho dieťaťa. A asi najdôležitejšia otázka na záver. Či si nemôže sociálna poisťovňa tieto chybné údaje opravovať vo svojom informačnom systéme sama? Nie, toto by nebolo prínosné, pretože aj keby sme si vykonali nejaké zmeny sami, tak si to zmeníme iba u seba, ale v e-zdraví, teda tam, kde naozaj ten pacient je evidovaný a v tom prostredí, kde lekár pracuje, by žiadnym zmenám nedošlo, pretože ten spätný tok informácií zo sociálnej poisťovne do e-zdravia neexistuje. Čiže princípom elektronizácie je tok údajov od odosielateľa, čiže lekára, k adresátom, čo je sociálna poisťovňa, poistenec alebo zamestnávateľa. Jediným zdrojom týchto údajov o EPN je práve oprávnený lekár. Takže preto nemôže sociálna poisťovňa si len tak pre svoje potreby meniť tieto údaje. Povedal pán Milan Kučo, vedúci oddelenia právnej agendy a metodiky sociálnej poisťovne. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Viac o elektronickej práceneschopnosti nájdete aj na webe sociálnej poisťovne. Aj k tejto téme a prehľadne spracovaným odpovediam na najčastejšie otázky sa dostanete priamym linkom v popise tejto epizódy. Na záver mám pre lekárov ešte jedno dôležité upozornenie. Sociálna poisťovňa je verejnoprávna inštitúcia, ktorá postupuje podľa zákona o sociálnom poistení. Poskytovateľ zdravotnej starostlivosti je pri posudzovaní a potvrdzovaní elektronickej PN povinný postupovať podľa zákona o zdravotnej starostlivosti. Aj v tejto súvislosti berte tento podcast ako praktickú pomôcku pri vašej práci a nie ako záväznú informáciu. Podrobnejšie usmernenie k tejto téme sa dočítate v popise tejto epizódy. Pozdravujeme vás z ústredia na ulici 29. augusta v Bratislave. Ja som Martin Kontúr a toto bolo špeciálne vydanie podcastu sociálnej poisťovne k elektronickým PN. Praktické rady a skúsenosti pre lekárov. Ďakujeme za váš záujem o témy, ktoré sa vás týkajú.